No, takže ideme sa pozrieť na tento boxík. Budú nás tu čakať takéto parádne arty tej úplne prvej série Pokémonov. Dúfam, že sa nám podarí tu vidieť úplne parádičky. Dokopy tu budeme no, takže uvidíme, čo vytiahneme. Poďme sa na to pozrieť. Aby sme to nepoškodili. Tak to je aká parádička. Tak toto je aká parádička. Ajajaj. Takže toto všetko si ideme rozbaliť. Čo vy na to? Tak čo, začneme hneď od prvého. Poďme si pohuntiť nejakého Charizarda poriadného. Uvidíme, čo to bude. Toto je riadna nostalgia. Z 1099. otvárať baličky, tak to už je veľká vec. A ešte, aby sa to dalo nejako dobre rozumne aj otvoriť. No tak poďme sa na to pozrieť. Takže začíname. Potom tu máme Magnemajta. Teda Magnum potom, dokonca. Nidoran, trošku je to podliepané, ale za tie roky to sa človek už ani nečuduje. Fearow. Potom tu máme Tentacula. Mr. Myanmar. Vždycky je to tak, že máme v balíčku 10 samolepiek a vždycky je tam 9 obyčajných a jedna tá strieborná. Môže sa vyskytnúť aj zlatá podľa toho, čo som už minule rozbaľoval. Raynor, potom tu máme Polivrata, ďalej tu máme Butterfreeho a tak, toto je úplne super. Squirtle na striebornej. To my môžeme takéto. No, poďme na ďalší. Čakajú nás teda, dúfam, že veľké pecky a hádam aspoň dvaja Charizardi. Tých by som určite chcel. Vytiahnuť. A presne ako som to hovoril, zlatá Ash Ketchup. Hovoril som to vždycky, v celom boxe sa tá jedna zlatá sa tam vždycky nájde. Takže úplne super. Tak toto je veľká parádička. To by sme si mohli aj sem takto dať opreť. A nám nespadne. To je veľká parádička. Trošku musí človek dávať pozor. Máme Metapora. Ďalej tu máme Polivira. Ďalej tu máme Rhynorna. Potom tu máme Starmie. Ďalej, čo tu máme? Spearow. Victreebel. Potom tu máme Nidokina, Magnemajta a zakončíme to Laprasom. Takže ideme na ďalší balíček. Tak čo, zbierali ste tieto samolepky, keď ste boli menší? Alebo ich máte ešte niekde doma odložené? Ide to teraz do popredia. Pozrieme si tú striebornú. A super. Bulbasaur odiš s Ashom Ketchumom. Takže druhá strieborná. A ideme na to. Máme tu
Vaporeona. Potom tu máme Doduo. Ďalej, čo tu máme? Geoduta. Tak, to je super. Jinx. To je nostalgika ako prasa. Tangela. Super tiež. Kadabra. Teraz Alakazam sa v 151 konečne začal vyskytovať po dlhej dobe. Ideme na to. Čo tu máme? Nidoking a Arbok. Dobre, poďme ďalej. Inak, ak ste si mysleli, že kúpite si box a vyzbierate si komplet 150, tak to vám rovno poviem, že to sa mýlite. Lebo v predošlom boxe, keď som rozbaloval, mi chýbalo ešte asi 10 Pokémonov, aby som mal celú kompletnú 150. Takže nie je to zaručené, že musíte mať. A zase máme Eša. Super. Už ho máme na zlatej, už ho máme na striebornej a to by sme asi už aj mohli skončiť video, lebo to boli asi dve veci, ktoré som chcela, plus ešte nejakého toho Charizarda. To sa nám dúfam podarí otvoriť, že tu nejaký bude. Pidgeotto. Potom čo tu máme, tieto sú nie také pozliepané. Ponyta. Potom tu máme Pinsira. Ďalej tu máme Machoka a Sidra. Ešte máme posledné dve. Nečudujem sa, že to je také pozliepané. Človek na to dáva pozor predsa len. Centuriu a Vulpix. No aký bol váš obľúbený Pokémon? Priznajte sa. Z prvej 150-ky. Ktorý je najobľúbenejší. Dúfam, že nie každý povie, že to bude Charizard. Zasa znova. No, pozrieme sa, koho budeme nastrievať. Rakeťáci. Je to tu Jesse and James. Jesse James Rakeťáci. Jesse James Rakeťáci. No, máme tu Nidorana. Inak tento box mi dodalo Fun Execute. Potom máme Mew. Potom tu máme čo ďalšie? Golbat a Ivysaur. A je to tu Ghastly. Super. Opäť jeden z tých Pokémonov, ktorého som aj dušičku, že si ho znovu vyťahnem. Magneton, to už sme mali dneska aj. Máme tu ešte Aerodactyla a Ditto. Ditta sme vyťahli ako prvého. Takže poďme ďalej. Dúfam, že sa mi nejaký ten Charizard podarí. No a máme to z Fun Shopu. Ten nám poslal tento boxík. Takže tým veľmi pekne ďakujem. Určite sa môžeme tešiť aj na ďalšie otváračky. A máme tu opäť Misty and Staryu. Potom tu máme Lickitung. Ďalej tu máme Growlithe. Potom tu máme Wartortle. Ďalej tu máme Venonat. Potom tu máme Krabiho. Inak kľudne to tam pustenite. Samé lajčisko pre túto 150-ku. Dragonair. Potom máme Grimera.
Omanite a zakončíme to Ninetalesom. Takže už sa nám to zbiera pomaličky. Balíčkov ešte máme dosť. Tak poďme na ďalší. Mám ešte jeden box, takže určite sa tešte, že zase niekedy inokedy si znovu rozbalíme. Tak čo, pozrieme si zase prvý raz, čo budeme mať na striebornej. Charmanderov. Tak toto je tiež veľká parádička. Charmander. Tak to si dáme takto sem. Je to tam, evolúcia konečne. Magmar. Ďalej tu máme Golema. A máme tu Raichu. Človek si musí dávať na tieto rožky pozor, lebo skutočne, ak ste si to pozerali cez eBay, je tam dosť veľa týchto nálepiek aj hodnotených. A ak dosahujú vysoké čísla, tak ich cena sa skutočne rapidne dvíha. Potom tu máme Machopa, Horsey, Misty. Človek to musí skutočne pomaličky, keď mu na tom záleží. Horsey. Inak kto by potom chcel, tak kľudne. A je to tu. Konečne v druhom boxe, keď otváram, ho tu máme. Pozrieme si centering. Na tie rožky už moc teraz ani neprihliadajú, čo som si všimol, to PSAčko. Minule som videl 10 ohodnotenú a tie rožky tam boli ťuklé. Centering vyzerá asi horší centering, lebo tuto to vyzerá, že je nižšie ako toto. Že myslím si, že ten centering asi nebude až tak dobrý, ale konečne prvý Charizardik. Toho sme určite chceli. Potom tu máme Mankeyho a Hitmonleeho. No dobre, tak ja už si myslím, že máme splnené asi, ale tak poďme skúsiť vyťahnuť ešte nejakého Blastoisa a Venusaura. Ideme na to. A dámy a páni, Pikachu s Ashom. Tak tento obrázok si veľmi dobre pamätáme. Tu vzniklo ich najväčšie priateľstvo. Takže dáme si ho sem. A ideme sa pozrieť, koho to tu máme. Gyarados. Potom tu máme Caterpie. Akože toto je nostalgia ako prasa. Keďže otvárať nálepky z 1999 roku. To dá zabrať. Nidorina. Potom tu máme Raticate. To si pamätáte, keď ho vymenil Ash na tej lodi. Tu máme Caterpie. Dávajte tam tie lajčiska. Táto 151 si to zaslúži. Samozrejme, Mewtwo není, ale tak. Je tam teraz nová séria, ktorá nám vyšla. Poliwag. Potom je tu Weezing a Staryu. Misty. Pokémon. Takže ideme ďalších. Pozrieme sa, čo tu bude. Balíčkov máme ešte Cobidup. 30, kým rozbalíme, to určite aj niečo trvá. Dáme to takto, by sme sa nevyspoilovali, akého tam budeme mať. Čo tu budeme mať? A Bulbasaur s Odishom. Tak, to je pecka. Bulbasaur s Odishom. To je super. Pozrieme. Máme tu druhého pána Blastoisa. To si dáme pekne k Charizardovi. Dúfam, že to nebude jediný Charizard. Magikarp. Ako som spomínal, nemáte to zaručené, že keď si kúpite box, vytiahnete si celú 150.
určite, keby ste si kúpili 2 boxy, tak máte navyše. A keby sa aj nepodarilo, tak viete si to zase vymieňať. Coughing. Potom tu máme Kinga. Bellsprout. Potom tu máme Ratata, Slowpoke a Nidoran. Tak, chýba mi ešte ten Gengar, že by sme si ešte aj toho vytiahli. Už keď to tu takto máme. Aj ten Haunter by nebol tiež zlý. Takže čo, zase aby sme sa nevyspojlovali, tam bude tá strieborná, dobre. Čo budeme mať tu? Policistka. Napíšte mi do komentáru, či viete, jak sa tá policajtka ešte volala. To ja už si to meno moc nepamätám. Ak niekto viete, tak napíšte. Electabuzz. Potom tu máme Charmeleon, evolúcia, opäť Charizardová. Ďalej tu máme koho? Docent Pikachu. Docent Pikachu je tu. Tak dočkali sme sa Artu Pikachu. Potom tu máme Beedrilla. Graveler. Potom tu máme krásneho Alakazama. Potom tu máme Kangaskhan. Potom tu máme Goldaka. A zakončíme to Marovakom. Škoda, že Marowak nemá žiadnu takú poriadnu artovú alebo alt-artovú kartu. Tak by si to určite tiež zaslúžil. Tak to už som sa vyspojloval. A máme tu Jamesa s jeho slávnou ružičkou. Potom tu máme Ivysaur. Ďalej tu máme Miava. Execute. Vajcia. Kto má na večeru praženicu? Priznajte sa. Koho tu máme ďalej? Rhydon. Potom tu máme Mr. Mime. Sa nám to začína opakovať trošku. Potom tu máme Polivrata. Ďalej tu máme Tentacoola. Butterfree. Zozadu ste mali vždycky napísané, aký je to typ Pokémona, výška a váha. A či sa jednalo o finálnu evolúciu, alebo postupne ešte tam bolo dopísané, ktoré ďalšie evolúcie má. Máme Butterfree a Fearow. Tak, ideme ďalej. Ďalší balíček, čo nám to prinesie. Inak opäť musím spomenúť aj, že tam to máme tento boxík máme z fanshopu. Takže určite objednávajte, majú tam tiež opäť máme Asha. Na to, že Ash v ďalšom pokračovaní Pokémonov už skončil, tak to máme veľkú záplavu Asha. No, máme tu Starmie. Potom tu máme Victreebela, to už sme tiež mali. Potom tu máme Spearova. Ďalej tu máme evolúciu. Človek to musí fakt opatrne, aby to nepoškodil. Niektorí to zamastia, neviem čo, ale tak ja som není z tých, keďže viem, že tieto samolepky určite za ďalších 5-10 rokov budú mať obrovskú hodnotu. Samotné boxy viete ešte kúpiť za nejakých 30 eur.
Pozeral som jednu nemeckú stránku. Tam to bolo za nejakých 20 eur. Si viete kúpiť celý box, kde máte 300 nálepiek. Ktoré viete potom samozrejme zberateľom predať za oveľa vyššiu cenu. Reinhorn a Electrodote. No. Ešte nám tu zostáva dosť boxíkov, ale už sa mi zdá, že sme v nejakej polovici. Určite budem otvárať aj novú 151. Na tú sa teda extrémne tiež teším. A znova to tu máme. Bulbasaura Squirtle. Squirtle. Ďalej tu máme Vulpixa. Potom tu máme Dewgonga. Ďalej tu máme Porygona. To už sa nám začína tiež opakovať. Dratini. Veľký boxerista Hitmonchan. Ďalej tu máme Primeape. Potom tu máme Squirtle. Máme aspoň ďalšieho startera. Chýba nám ešte teda Charmander. A tu máme ešte Hypna a Parasecta. Takže kto nám ešte chýba? Určite ten Gengar, Hunter a myslím si, že Mewtwo a určite teda ten Charmander. No. Dúfajme, že sa nám ho podarí vytiahnuť. Tak toto nie. Ďalšia zlatá nálepka. Tak to je veľká paráda. Druhá zlatá dneska je. Máme Kofinga. Tak už sa nám podarilo vytiahnuť Eša v zlatej verzii. Krásne. V zlatej verzii aj Kofinga. No, poďme sa pozrieť ďalej. Čo tu budeme mať? Hitmonlee. Potom tu máme Monkey. A tuto, ako som spomínal, vidíte, že vzadu ste mali vždy napísané, ak to nebola konečná evolúcia, tak ešte aká je tá jeho vyššia evolúcia. A opäť, aký je to typ Pokémona, a jeho výška a váha. No, ideme ďalej. Inak môžete kľudne napísať, že kto zbiera. Tak toto je veľký hunting. Toto je veľký hunting. Dneska je už druhý v poradí. Takže akože toto je veľká paráda. Dvaja Charizardi. Tak to je veľká paráda. Veľká parádička. Tak toto som ani nedúfal, lebo predtým box ani jeden Charizard, teraz už nie dvaja. Máme Paras. Ale opäť vám to spomínam, ak si kúpite box, nemáte zaručené, že vyzbierate si celú 150-ku. Seal. Potom tu máme Flareona. Krásny Flareon. Ďalej tu máme Moltresa. A zakončíme to Drowzym. Dobre. Poďme ďalej. No tak už sa nenahneváme, keď to bude aj do tretice všetko dobré a znovu to bude Charizard. Akože som to videl ohodnotenú nálepku Charizarda z eBayu cez PSAčko na nejakú desiatku. Viem, že je jedna z mála desiatiek. Nejakých $150. Takže akože za jednu takúto nálepku. Executor, Persian a je to tu Venusaur. Tak už máme všetkých troch. Už máme Blastoisa, už máme Venusaura. Ideme ďalej. Oddish,
Super, máme Huntra. Ešte nám chýba Ghastly. A budeme všetci spokojní určite. Snorlax, veľký spáč a žrút. To ma zaujímalo. 1014 libier. Tak, ten bol reálne ťažký. Potom tu máme Eeveeho. Farfetch. A máme tu Broka. Tak už máme Misty, Broka, Esha Kečama, Dorino. No čo, kto máte ešte doma aj ten originál album? Tam bol ten Zlatý Raichu, ktorého len tak už teraz nevytiahnete asi nikde. Čo tu máme? Ratatu. Strieborná nálepka Ratata. A aby toho nebolo málo, dáme si ho aj na normálnej. Potom máme Bellsprout. Seeking. Určite si možno aj teraz niečo na víkend ešte otvoríme. Takto live. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Od toho závisia aj lajky, či si niečo ďalšie ešte otvoríme. Slowpoke. Potom tu máme Maka. Jigglypuff, spevák. Jigglypuff. Anidoran. Tak ešte máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 balíčkov. Takže ešte sme len prešli polovičku. Takže to si myslím, že je super. Že máme čo si takto... ďalšia zlatá nálepka. Tak toto už akože... Fúha. Tretia zlatá nálepka. Tak. Tieto zlaté nálepky sa pohybujú jedna od 6 eur vyššie. Opäť závisí od toho, čo na nej je. Takže dneska je už tretia zlatá nálepka. Čo si myslím, že je veľká paráda. Pidgeot. Potom tu máme Machamp. Musíme to trošku približovať, aby nám to zaostrilo. Goldeen. Potom tu máme Taurosa. Potom tu máme Omanite. Potom tu máme Grzimera. Rapidash. Ďalej tu máme Sandslash a Ninetales. Tak toto je tiež parant. Tie arty sú akože neskutočné. Keď si to zoberieme na ten rok 1999, keď to človek teraz si premietne, tak ako je to veľká vec. A máme tu opäť Esha. Tak to je. To bude asi to nazveme Ash Hunting. Squirtle. Opäť starter. Primeape. Potom tu máme Hitmonchan. Opäť tu, no, je to tu trošku pozliepané. Sidra. Machoke. Potom tu je Pinsir, Ponyta, dolepené. Za tie roky sa človek ani nečuduje. Century a Pidgeotto. Ďalej, dúfam, že ešte do tretice bude ten Charizard. Ale zišiel by sa nám ešte Charmander. Mali sme Charmandera, či sme nemali Charmandera? Ja už ani neviem. Že by ďalšia zlatá, tak to už by bolo... Tak to je veľký luxus. Ďalšia zlatá nálepka, teraz Misty. Tak, akože...
To sa dneska darí extrémne. Vždycky je tam garantovaná, myslím si, že jedna zlatá, ale dneska je ten box je celý nejaký zvláštny. Dvaja Charizardi, Scyther, Tentacruel, Ekans, konečne niekto nový, ktorého sme ešte nemali. Ekans. Potom tu máme Weedla. Weedle. Venusaur. Znova super. Druhý do zbierky. Potom tu máme Abra. Opäť Peržan. Určite tie najhodnotnejšie, čo sa týka strieborných, zlatých. Určite Charizard, Blastoise, Venusaur, Chansey a Executor. Tak určite by som odporúčal si ich dávať do slídy a následne, keď tak ešte aj do Toploadera. Pretože hovorím vám, že skutočne tieto nálepky za pár rokov už tie boxy absolútne sa nebudú dať dohnať. Tak to bude veľké palky cien za tieto nálepky. Čo máme tu? Tentokrát to bude strieborná. A tak. Tak akože toto je tiež paráda. Všetci traja hlavní hrdinovia Pikachu, Ash and Friends. Dobre, poďme sa pozrieť tu na opäť Jigglypuff. Jedného Maka. Potom tu máme to je strašne dolepené, strašne je to tu pospájané. Dragonite. Tak toho máme tiež prvýkrát. Omastar. Takže ešte nám čo chýba? Charmander, Gengar a Mewtwo. Kingler. A budeme určite úplne spokojní. Koffing, Arcanine a znova je to tu Blastoise, super, ďalší Blastoise, už máme druhého dneska a Venomoth. Tak čo, máme tu ešte 2, 4, 6, 8, 10 balíčkov, dúfam, že nám tam padnú tí traja, ktorých ešte by sme chceli. Takže poďme sa na to pozrieť. Sme nedočkaví určite všetci. A opäť je to Ash. Tak to je Hunting Naisha. Verím tomu, že tie jeho Clefairy, že tie jeho nálepky z jeho podobizňou pôjdu tiež určite hore, keďže, ako som spomínal, v novej sérii Pokémonov už nebude Ash. Dodrio. Máme nového žoltého, nás sme nemali tiež. Opäť Marovaka, to už sme raz mali. Zapdos, to je ono. Zapdos, potom ide kto? Onix. Brokov Onix, kamenný Pokémon, Goldak, potom tu máme Vileplume a Charmeleon. Dobre, poďme ďalej si zahantiť. Tak čo, ktorý je váš obľúbený Pokémon? Takže pozrieme sa, koho budeme mať tu. Takže strieborná. A je to Misty. Naša zlatá Misty. Zlatá nie je, ale ako myslíme, že Nidoqueen. Je to v podstate finálna evolúcia. Magnemite. Potom máme Laprasa. Ďalej tu máme
Kabutops, Cloyster, to máme tiež nového, to sme sa ešte nemali, Electrod, potom tu máme Dactrio, a Bulbasaur a Zubat. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej. Koho budeme mať v ďalšom balíčku. Ako potešil by ešte teda jedenkrát ten Charizard, aby sme to mali úplne parádne. Do tretice všeho dobre. Tak poďme sa na to pozrieť. A je to tu Team Rockets. Celý Team Rocket. Team Rocket. Rakeťáci. No, máme tu Pidgey, Machop, Horsey, potom tu máme Flareona, Magmara, začína sa nám to už dosť rapidne opakovať, Golema, Seala, Clefable a Raichu. Pozerám, tie rošteky sú za každým také trafené. Ale nič s tým neurobíme. 2, 4, 6. Posledných 7 balíčkov. Ukazoval 8. Takže 7 balíčkov. A máme to za sebou. Takto, až sa opäť nevyspojujeme. A znovu je to náš drahý Ash. Viem, to je dneska aj Hunting na Asha. Eevee. Ďalej tu máme opäť Farfetch. Weedle. Nemám moc rád hmyz. Abra. Potom čo tu máme ďalej? Chansey. Pani sestrička. Dobrá. Pokémonová. Scyther. Tentacruel. Akože tie arty, to musím znovu povedať, sú neskutočné. Ekans a Nidorino. Tie arty sú fakt, že brutálne na tú dobu. Keď si to človek vezme, tak sú to veľmi povedené, podarené arty. Opäť sme na striebornej Gyriok. Pozrime sa na ňo. Gyriok z obláskového mesta. No, máme tu Wartortle, Growlithe, to tu polepené, kurňa, Lickitung, potom tu máme Goldeen, ďalej tu máme Machampa, Pidgeot. Určite tam hoďte like, poteší aj nejaký ten odber, nech rastieme a otvárame väčšie a väčšie pecky. Tauros a Rapidash. Posledných 5 balíčkov a pekný večer za nami. Takže je na čo sa tešiť, rozbaľovačiek bude ešte dosť. Takýchto live. A opäť tu máme Broka. Tak ako z tých striebor. A dočkali sme sa. Je to tu. Posledný starter, ktorý nám chýbal. Nechali nás na 5. Psyduck. To sme tiež ešte nemali. Potom koho tu máme? Cubone.
Cuboin, Tangela, Jinx. Na čo mi to je? Na to, že môžem potešiť nejaké deti, buď v detskom domove, alebo tie, ktoré to nemajú niekedy ľahké, že to vyzbierame a môžeme im to podarovať, alebo je to v podstate o tom, že dáš si ich ohodnotiť a môžeš potom za pár rokov ich predať ešte za 2 až 3 násobok. Ale určite niečo vyzbierame, na Vianoce nejakým detičkám podarujeme. Myslím si, že mali by sme byť takí, aby sme si to... Tiež som není taký, že všetko len predať. A tak toto je slávny balón. Slávny balón rakeťákov. A Wigglytuff, to sme tiež ešte dneska nemali. Potom tu máme čo? Jen keby to nebolo také polepené. Sakriste. Caterpie. Potom tu máme Digletta. No, ťažko. Weezing. Človek sa rád vracia do tej mladosti, keď už je starší. Polivak. Voltorb, to sme tiež ešte sami zanemali. Človek si to chce pripomenúť, hlavne teraz, keď sa už rozbiehajú títo Pokémoni, hlavne tie novšie verzie. Shelder, Kabuto a je to tu parádička. Tak máme ho tu, Mewtwo a opäť ten rošček, to je hrôza. Tieto staré nálepky. Takže máme tu Mewtwo. Takže, posledné 3 balíčky. Dúfam, že sa mi podarí ešte vyťahnuť Huntera. Teda Gastlyho. Huntera máme. Pardon, Gastlyho. Iba nám už len Gastly a môže to byť úplne super. Opäť tu máme Charmandrea. Takže tak. A dokonca 2 strieborné. Tak to je veľká parádička. 2 strieborné v jednom balíčku. Tak to sa len tak nevidí. To som ešte nezažil. No a ideme ďalej. Charmander volume 2. Konečne sa nám ho podarilo znovu vytiahnuť. Cubone, Psyduck, Nidoking. Budem rád, keď hodíte ten odber Gloom. Glooma sme ešte nemali, takže to som tiež rád. Doduo. Vaporeon. Tak sme sa dočkali. Naša trojka je celá. A konečne máme všetkých 3. Tak toto sa nám podarilo. Tak ten Gengar je opäť peckový. Gengar, Gastly, Hunter. Strašidelná 3. Takže táto otváračka si myslím stála skutočne za to, že sme vytiahli peckové veci. Vaporeon a Articuno. Dá sa povedať, že sme vytiahli všetko, čo sme chceli. Neviem, či by ste ešte niečo chceli viac. Ja by som ešte možno toho 3. Charizarda. Nech to je väčšia sranda. No a tu nemáme žiadnu striebornú. Tu nám zabudli dať striebornú. Kabuto. Potom tu máme
Rico, Shelder, Wigglytuff, opäť Gyarados, po dlhej dobe znovu Gyarados, Astariu, potom tu máme Nidorina. Tu vidíte, že potom tá posledná je Nidoking. Potom Raticate. A Weepinbell, to neviem, či sme mali, asi nie. A potom tu máme Slowbro. Takže posledný balíček. Fingers crossed, jak sa hovorí. Dúfajme, že vyťahneme ešte do tretice toho Charizarda. Alebo možno niečo zaujímavejšie. Myslím si, že asi sme už vyzbierali možno aj celú 150-ku. A zakončíme to rakeťákmi. Opäť rakeťáci, takže super. Beedrill. Alakazam. Ten je hard. Tie sú brutálne akože. Jolteon. Electabuzz. Kangaskhan, Electabuzz, Graveler, Dodrio, zakončíme to Clefairy a poslednou nálepkou bude Pikachu. Akože niekedy sa to nezdá, ale keď si človek takéto vintage rozbalí, tak ho to skutočne vráti do tých starých dobrých detských čias. Keď si zoberieš, nič sme neriešili, všetko sme mali v uriti, bolo jedno, aké máme známky, neriešili sme, svet bol pre nás gombička v tej 3. triede alebo 4. Takže tak nejako. Takže podarila sa nám táto strašidelná trojka. Potom podaril sa nám dvakrát Charizard. To je akože veľká pecka. Vytiahnuť dvakrát Charizarda, to sa len tak nevidí. No vidíš, a teraz keby si mal vyzbierané komplet tie albumy, jeden minimálne po 50-60 eur by si ho predal. Ak nie aj viac. A potom máme zlatého Asha, zlatého Koffinga, Mankyovcov zlatých a zlatá Misty. Tak to skús ešte potom niekde na povale nájsť. No a potom sa nám podarila hromada všelijakých strieborných. Tak to treba vytiahnuť, dať to do obalu a nechať to ešte podusiť pár rokov a za pár rokov to bude mať ešte väčšiu hodnotu. Takže tak. Hovorím, určite tieto nálepky, kde je Ash, budú naberať opäť na hodnote, keďže ako som spomínal, už nebude v ďalšej sérii Pokémon a skončil. Tým pádom všetky tieto jeho veci s jeho podobizňou alebo niečím pôjdu určite rapidne hore. To sa týka aj týchto nálepiek. Takže tak. Takže podarilo sa nám rozbaliť 30 balíčkov a 300 nálepiek, keď si to zoberieme. Takže uvidíme sa možno cez víkend. To sme mali tento úžasný box. Mám ešte jeden. Uvidíme, rozbalíme si ešte jeden. Máme tam 151, ktorá mi dneska prišla.
Máme tam nejaký futbal, máme tam nejaký hokej na rozbaľovanie, takže bude to všeho chuť. Takže nezabudnite dať odber, nezabudnite dať lajky vždycky a teším sa na budúce. A pozerám, spomienky na detstvo. No tak toto bola veľká vec. Tento box som v podstate ja dostal. Dá sa objednať v podstate na jednej českej stránke Fanshop. Tam stojí 29,90. Ale videl som ho na nemeckej stránke, ktorá sa volá stickerpoint.net a tam je momentálne teraz majú ho v akcii za 19,90. Lenže keď si to človek premietne, je tam 10 eur doprava. A to akože to človek by musel asi nakúpiť za 50 alebo 100 eur, aby sa mu to vôbec oplatilo. Nie kvôli jednému boxu. Takže to už určite by som z tej českej stránky fanshopu objednal. Takže určite to má obrovskú hodnotu momentálne. Ako som pred malou chvíľkou hovoril, čo si budeme hovoriť? Je tam Charizard. Na začiatku videa som hovoril, teda na začiatku streamovania som hovoril, že v podstate videl som na eBay hodnotenie desiatkov od PSA. Bolo to nejakých 120 alebo 150 $, hej. Jedna táto nálepka. Jedna, hej. A to tí zberatelia niektorí sú ochotní za to, keď si zoberieme takáto zlatá nálepka, jedna zase závisí od toho, čo je na nej, ale samozrejme jedna zlatá takáto stojí od 5-6 eur vyššie, hej. Zase je tam v podstate opäť Alakazam, jeho kartičky sa veľmi málo momentálne po dlhej dobe ho zase dali do 150 jednotky, hej. Potom je tam samozrejme Pikachu. No a najväčším lákadlom, ktoré môže byť, sú strieborné nálepky. Tieto strieborné nálepky opäť ako kde 2-3 eurá, dajme tomu na Slovensku a v Česku. V zahraničí môže sa to vyšpať možno aj na viac. Pre zberateľov samozrejme nevyčísliteľná hodnota. Ale keď si to zoberieme všade, kde máme momentálne podobizňu Eša, hej, všade, kde sa vyskytuje, alebo je, tak ako napríklad aj tuto na tej zlatej, stavím sa, že za táto zlatú minimálne 10 eur, hej, jedna nálepka, čo už mám pomaly tretinu, keď si zoberieme kúpeného boxu. Tieto sa pohybujú, tie strieborné 2-3, ako som hovoril, 4 eur, hej. Tieto s Ešom budú určite ešte naberať na hodnote, pretože Eš už skončil a v ďalšej sérii Pokémonov je nový nejaký herec, alebo ako to nazvať. Takže už ho nikde nenájdeme a myslím si, že tieto boxy čoskoro taktiež už budú vypredané a jednoducho bude to len o tom, kto si ich ušetril nálepky, tak bude ich vedieť potom predať za viac. Samozrejme samotná 150-ka, keď si to zoberieme vyzbieraná takáto 150-ka, tak tiež som to videl za nejakých 80 až 100 $, hej. Takže myslím si, že určite je v tom hodnota. Len musí mať človek, nemôže to robiť preto, že to robí na tom, že chce zarobiť, hej. Ale robí to pre radosť, pre seba, neviem, rozdá to deťom, hej, alebo určite si niektoré pošle na ohodnotenie, dajme tomu. Hej, stačí si to skutočne pozrieť. Vyrábal to Artbox, títo to vyrábali, samozrejme Made in China, z 1999 sú to nálepky. Takže myslím si, že najväčšiu hodnotu majú momentálne tieto, čo sa týka Charizarda. Hej, neohodnotený euro 2, hej, za jednu túto nálepku.
čo pri boxe, keď to máme kupovací box, máš ho tam za 30 eur, padnú ti tam pár zlatých, pár strieborných. Keď si to zoberieš na každý jeden máš tam 30 balíčkov, v jednom to balíčku máš vždy zaručenú minimálne jednu zlatú alebo jednu striebornú. A akože len tu, keď máš ich 30 a predáš ich za 2 eurá, tak máš dvojnásobok toho, čo si zaplatil za box. Hej, predáš ich za 3 eurá, tieto strieborné, máš pomaly trojnásobok toho boxu. Akože je to veľká nostalgia, to je teda paráda. Ako aj ten obal, všetko, akože je to veľká paráda, hej. Človek, keď sa do toho vracia, tak má normálne husacinu, mu naskakuje, lebo skutočne sú to naše roky za mladá. Áno, bol aj taký zošit, ten už žiaľ nemám. A bolo to vždycky v takom balení, že tam bol aj zlatý rajču. Zlatá nálepka rajču tam bola, ale neviem, či to bol presne ten istý art, alebo nie. A tá zlatá nálepka to bola len v tom, keď sa to kupovalo spolu, že to bol celý ten obsah, neviem, toho albuma s pár nálepkami a bol tam v podstate tento, ale zlatý, takýto podobný nejaký s tými okrajmi zlatými, s takýmito zlatými. No, zlatého Gengara mám aj ja. To sa mi podarilo z minulého boxu vytiahnuť. Takže tomu som bol extrémne rád. Toho ani nemienim predávať a mienim ho poslať na ohodnotenie do PSAčky. Určite aj s Charizardami. Pár si ich tam pošlem na ohodnotenie. Ale ako hovorím, určite sa vrátime do nostalgie. Keďže si zoberte, ak ste to poznali ešte aj Digimon. Boli ešte aj Digimon. Čo boli, tak to som si všimol, že sú kartičky. Potom je v podstate Yu-Gi-Oh, ktorí ešte stále sú teraz aj všelijaké turnaje a ďalšie veci okolo toho. Takže určite by som si chcel aj to rozbaliť. No a samozrejme futbal, hokej, NHL alebo domáce lígy, to chcem určite tiež rozbaľovať. Uvidíme, ako to bude s časom, keďže samozrejme nerobím toto, je to len pre zábavu, takže nerobím to za peniaze alebo tak. Ale myslím si, že určite to bude mať do budúcna hodnotu ešte väčšiu, keďže, ako hovorím, Pokémoni idú teraz do popredia znovu. Teraz obrovský boom je z toho 150 jednotkov, najnovšiu kariet. A sami to vidíte, len tie kartičky Pokémon, niektoré, ktoré boli, dajme tomu, z týchto prvých sérií, tak majú hodnoty, neviem, desiatkový ten Charizard, alebo Illustration Rare, ktorí si kúpili za nejakých, neviem, 2 milióny eur. To bolo len 10 kartičiek, ohodnotili si ju a akože predáva sa za takúto sumu, hej. Takže verím tomu, že aj tento zlatý eš za ďalších 50 rokov, keď už možno nebudú tie boxy vôbec kde kupovať, tak to dopadá, no. Že potom to majú veľkú hodnotu. No dobre, máte ešte nejaké otázky, alebo stretneme sa na budúce. Určite si ešte jeden tento box chcem rozbaliť, lebo je to neskutočná nostalgia. Keď si to človek zoberie, tie arty na tých samolepkách sú neskutočné, akože neviem čo na to povedať, ale proste to je neskutočné. Tak akože, no to keby ti nevyhodila, tak by bolo fajn. To je moja mamka. A to si zoberme, ešte sme zbierali C-čka, pogy a všetky tieto veci a všetky tieto veci idú znovu do popredia. Takže určite všetko sa dá speňažiť. Sú zberatelia, ktorí práve po takýchto veciach idú. A sú aj zberatelia, ktorí za toto vedia dať dosť veľa peňazí. Ale samozrejme, nikdy to netreba robiť s tým, že ideš niečo na tom zarobiť. Vždycky je to nostalgia, je to zábava, môže s tým niekomu ďalej urobiť radosť.
Hej. Ja si myslím, ja už som si svoju 150-ku vyzbieral týchto samolepiek a určite tieto pošleme nejakým deťom, až im spravíme nejaké pekné Vianoce. Hej. Takže asi toľko k tomu, no. Myslím si, že sa nám podarilo vyzbierať celú 150-ku tentokrát na jeden box, čo je určite veľká vec. Tak pre tú srandu sa poďme ešte pozrieť, či sme si všetkých vyzbierali. Normálne mi to nedá. Čiže máme tu Drowsy, Moltres, Flare, Seal, Persian, Execute, Arboka, Nidokinga, Kakuna, Kadabra, Tangela, Jinx, Geodude, Doduo, Vaporeon, Lapras, Magnemite, Victreebel, tu máme Butterfreeho, Charizard, tento tu nebol, Charmander je na začiatku, Charmander, Charizard, Butterfree, tu máme Nidorana, ten si môžeme dať Spirova. Akože ono sa to nezdá, ale je to fakt veľká vec, no. A ktorý bol váš obľúbený Pokémon? No čo? Zas to budeš každý len toho Charizarda, alebo keby ste boli Ashom, ktorého by ste si zvolili ako začiatočného Pokémona? Zase by to bolo len o Charizardovi, alebo by ste si zobrali aj Pikachu. Priznajte sa, čo? Ktorý by bol ten starter, s ktorým by ste začali vašu cestu stať sa najlepším Pokémonovým trénerom na svete? Tieto samolepky, znovu to poviem, dajú sa ešte zohnať, ale už sú to vo veľmi obmedzených množstvách. Už aj tento e-shop, ktorý bol v Česku, tak tiež už ich musel znovu až na objednávku a po dosť dlhom čase ich tam znovu dali. Dajú sa objednať na fanshope fan-shop.cz alebo potom tam je lacnejšia pošta, ale samozrejme stoja tam nejakých 30 eur. Kaufland je, ale keď to kupuješ online cez Kaufland, tak oni to posielajú tak či tak určite z fanshopu, myslím si. Takže Kaufland nemá výhradne svoje sklady, ale online keď kupuješ z toho Kauflandu, tak oni to posielajú, keď to až obdržia. To znamená, im to príde z fanshopu a až potom to oni budú posielať. No a potom je samozrejme nemecká stránka, ktorú som spomínal, stickerpoint.net, ale tam máš poštovné 10 eur. Cez 10 eur je tam poštovné, hej. Takže ako oplatí sa to tiež, tam stojí nejakých 20 eur ten box, ale musíš v podstate celé to zaplatiť, hej. Ak by ste boli viacerí, tak samozrejme vždycky sa to dá pozbierať sa, že ste viacerí, alebo už by si musel objednávať viacej vecí odtiaľ, aby sa ti to oplatilo, hej. Nie len kvôli tomu, že ideš na jeden box. Kvôli jednému boxu sa to neoplatí vôbec. Ani by som do toho nešiel. Ja som si naobjednával, akože sú tam lacnejšie aj tie starter packy, čo sa týka futbalu, hokeja, Formuly 1 tam bola, Tour de France, samolepky, tie starter packy tam stoja nejakých 7-8 eur. Tak elektrickí Pokémoni to áno, ale keď si pamätáme Broka a jeho Onyxa, tak ešte tam mal dosť veľké problémy ho prelomiť. No a máme tu evolúciu konečne. Nidoran, Nidorina, Nidoking. No a zozadu, ako som hovoril, vždycky bolo napísané, či to bola finálna evolúcia, alebo ktoré boli ďalšie. Typ Pokémona, musím to priblížiť, typ Pokémona, jeho výška a váha. Takže tak.
Ono určite sa to ešte rozbehne aj s týmito nálepkami, pretože človek rád zbiera Pokémonov. Aspoň ja rád zbieram Pokémonov. A som rád vždycky za každého Pokémona. Takže odporúčam vám aj, keď máte kopu tých, čo sa hovorí, pár centových kariet, tak si myslím, že tie keď sa odložia, že za pár rokov to bude tiež na hodnote, keďže sa tie boxy daného produktu nebudú predávať. Tak už máme 1, 2, 3, 4, chyba nám Charmeleona, musíme nájsť. Ale zdá sa mi, že tentokrát sme vyzbierali asi celú 150-ku. Že sa nám tu našla 25, 28 Century, potom 57. Ako je to dosť zložité aj natáčať, aj skladať. Dodria máme, Vulpix je 37. 37. Ninetales a Vulpix, pekne za sebou. Presne tak. Bolo to na STV 2, to si ešte ja pamätám. To už som čakal len každá časť, keď pôjde pred televízor a akože mohlo byť hocičo, ale toto som si vždycky nenechal ujsť Pokémonov. To bol veľký seriál. Potom boli aj tie Beyblade a Digimon a ten Yu-Gi-Oh, ako som spomínal, ale to neviem, či ste tiež sledovali. Je to veľká nostalgia, no. Butterfree, Sketch Arbok 24, 23, 24, 64, 64, 64. Luna, to nepoznám, taký kanál. Ale bežalo to na STV 2, to som si určite zapamätal. Na STV 2 som to pozerával. Tam to bolo. Luna bola ešte pred dvojkou? Môže byť. Zase. Ja už som potom som, keď som chodil na strednú a vysokú, tak som nestihal už nejakú telku až tak sledovať. To človek chodil už potom viacej von. Cloistera máme. Polivira. Ogiašváby, no jasné, to je tiež také. To mám dokonca ešte aj CDčka niekde. DVD, tak, DVDčka. Ogiašváby, to tiež bolo. Ten dostával vždycky na frak. Fable. No a odkiaľ si to zobral? Zo Sticker Pointu alebo z Fanshopu? Ale myslím si, že určite Fanshop. Lebo ten Sticker Point to by sa elektrickými Pokémonmi asi Jolteon. Jolteon sa im nelúbil, ale môj najobľúbenejší je tak či tak tento Gengar. To bola vždy kvalita. Strašiak. Ako človek sa tešil na každú časť tých Pokémonov. A počkaj, tu máš Jolteona, pozri. Tu máme Lapras, Vaporeon, Jolteon, Starmie, Stariu, si dáme sem Alakazama, neviem, či tu už máme zoradeného. Alakazam 65, 64, 65, tu si. Graveler,
Dúfam, že máme aj toho golema, ale sami, že sme ho tam mali v nejakom balíčku, tak verím, že sme trafili. Toho máme. To nemusíme. 81. Áno. Áno. Áno, bol Vaporeon, Jolteon a Flareon. Presne tak. Vývojové štádium. Takže už sme tuto, toto máme, 4, 5, 6, 7, chýba nám Wartortle. To musíme niekde nájsť tu na. Viem, že ten bol dvakrát. Raichu. Áno, Psyduck. To vždycky, keď rozbolela hlava. Akože tie Gengarovské karty, to sa nemusíme ani baviť. Gengar momentálne, tie jeho arty na tých kartách, to je niečo parádne. To je veľká vec, čo sa týka tohto. Ale samozrejme aj celkom drahé niektoré. 74. No a keď si to objednal cez ten Kaufland, tak oni to určite zase doručia z Česka. Takže môžeš to očakávať od spomínaného fanshopu. 45, 46. Tu mám. Takže určite to môžeš očakávať, že to budú dosielať z fanshopu. Potom tu máme Mankeyho 56. Ako nie je zaručené, ako som spomínal, že keď si kúpíš celý box, že vyzbieraš celú 150-ku. Keďže ja som minule si otvoril celý box a chýbalo mi tam asi ešte 10 Pokémonov do 150-ky, aby bola vyzbieraná. Takže keď si zoberieš dokopy 300 nálepiek a nemal si to vyzbierané, hej. Takže nemáš to nikde zaručené, že to vyzbieraš. Ale ako však pre tú srandu to vždycky stojí. Vieš si to samozrejme potom ešte doobjednávať. No, to ti príde. Jasné. Ale určite sa aj na budúce zastavte, keďže budeme otvárať všelijaké ďalšie veci. Machamp. Tu máme ešte Clefairy. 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 Central, tu máme ešte, čo tu máme? Máme 120, 101, 111, 141. Ale tak podaril sa aj ten Mewtwo v Kauflande, ale keď si to objednáš z Kauflandu online, tak opäť to budú posielať z toho fanshopu. Ako na fanshope ťa tiež vyjde ťa 30 eur ten box celý a v podstate doručenie tam máš, keď si to dáš do pakety, tak to máš nejaké 4 eurá, necelé. Takže myslím si, že zás to nie je až také, človek minie aj na všelijaké ďalšie blbosti. Áno, chýba nám Flareon, vývojová fáza. Alebo potom ešte z tej nemeckej stickerpoint.net. Stickerpoint.net. Dá sa to ešte aj z tej nemeckej. Ja hovorím, tam je to lepšie, keď si objednáš rovno viacej. Neviem, ak zbieráš aj iné, Pokémon, Digimon, alebo futbal, hokej.
tie Match Attack z Top Class od Panini a také veci, tak určite sa to oplatí, keď si to objednávaš viacej. Však blížia sa Vianoce. Takže vždycky sa to viacej. Sticker Point, hej, tam vyjde 20 eur box a v podstate len 10 eur tam máš poštu, no, to je to. To je taká trošku nevýhoda ich, no. Ale zase, keď si to zoberieš 2 boxy za 40 eur, máš 10 eur ušetrené. Hej, keď si to zoberieš v úvodzovkách, alebo respektíve dáš 10 eur navyše, ale máš za to 2 boxy, 2 takéto boxiky, dokopy 600 nálepiek, chytíš tam strieborné, hej, máš 60 strieborných, tie predáš za 2 eurá, máš 120 eur za to zarobené, hej. Tak ako, o čom to je? Predáš ich za 3, máš 180 eur. Ty si dal 40 eur, 10 eur za oné, tak akože asi tak. Ako nie, že by vás človek nahováral, hej, ale každý je strojcom svojho šťastia. V dnešnej dobe tejto sprostej si človek musí vedieť všelijako ako zarobiť. Ono je to o tom, no. Vedieť tie veci, kedy je to dobré ešte nechať a kedy je to dobré predať. Hej. To isté, však to vidíte aj s tými Pokémon kartami, hej, ako jeden raz vybehnú, ďalší krát už je to menej, tak zlezie, lebo sa no, niečo mi to hovorí, len nie som si už, ale nebolo to ako také hracie, že v podstate to bolo, tu boli znaky kariet a čísla. Nebolo to to? A že mne sa zdá, že toto bolo, nie? Či to bolo niečo úplne iné? Ono, vieš, aj tých futbalových kariet, to bolo toho mraky. Mraky. Strašne veľa. Určite objednaj. Stojí to za to, zaspomínaš si na staré časy, možno ti vyskočí aj slzička, keď si vyťahneš svojho obľúbeného Pokémona. Takže stojí to za to. Ale nepočítaj s tým, že si vyťahneš celú 150. Ako sa nám možno dneska aj podarilo vytiahnuť. Nie je to zaručené, no, že vytiahneš z jedného boxu všetkých, ale je to na dobrej ceste. Dvaja ste spolu. Geoduta už máme tam. Jinxu som tu sa mi zdala 123, nedala 124. Je to možné, tak asi viem, ktoré kartičky myslíš. Ako keď si zoberieš už aj tie Champions League, čo sa predávajú, niekde sa ešte dajú zoháňať, 2013-2014 rok, tie som tiež objednával zo Sticker Pointu, akože kartičky Kaka, Ronaldinho, máš tam roky, sa mi vtedy to boli roky kartičky Messiho a Ronalda. Neviem, či to neboli náhodou. A ako tie ohodnotiť, tak akože klobúk dole. Komu sa to podarilo. Áno, vieš, je to o tom, že keď si to dáš ohodnotiť, tak tým pádom zvyšuješ hodnotu, hej, karty, alebo nálepky, alebo hocičoho ďalšieho, tak ako tým, keď si to dáš ohodnotiť, tak zvyšuješ jej hodnotu. Preto sa o to treba starať
Nie je to nahádzať do krabíc ako niektorí a vyserem sa na to, potom sa to dokrčí a ja to tiež nemám rád, keď tiež si niekedy niečo objednám od niekoho a príde to dokrčené, dochuchvané, tak najradšej by som ho asi zabil a prefackal. Lebo ako každý zberateľ má rád niečo, čo zbiera a chce to mať v čo najväčšom a najlepšom stave. fan-shop.cz fan-shop.cz Tam vidie nejakých 30 €, 29,90. Dokonca tam máš ešte také, ak si pamätáte, boli také balíčky a boli tam premieňačky. Vždycky tam boli 3 premieňačky, žuvačka tam bola ešte, ale tu neodporúčam, aby ste už vejkali. Ale vždycky tam boli 3 také premieňačky. To bola tiež zábava. Aj vtedy. Rajon máme. Ako fakt, no, človek to robí pre zábavu, nie preto a chce si zaspomínať na staré časy, nie preto, že ide na tom zarobiť Majland. Dajú sa pozbierať. Jediné, čo nedokážeš pozbierať, tak je, ako dokážeš, ale je to obmedzený počet a stojí to dosť veľa peňazí. Lebo vtedy to bolo vydávané v takej edícii, že si mal pár samolepiek a album a mal si tam zlatého Rajču. Zlatú nálepku Rajčo. A tu už momentálne, neviem, či to ešte niekde je, ale to som sa snažil ja zohnať a nikde som to nezohnal. Ani na nejakej žiadnej nemeckej stránke. Ale ako dá sa to? Dá sa to aj bez toho, aby si kupoval a otváral. Dá sa to aj bez toho si to poobjednávať a dať si to skompletovať. Videl som už aj takých bláznov, ktorí si to už rovno aj zaramovali. Celú 150-ku týchto samolepiek, takže si to proste dali do rámu a mali to ako obraz veľký. Takže vždycky všeličo sa dá vymyslieť, keď človek chce. Keď je hlavne zberateľ srdcom. Nie je to nikdy o tom, že ideš teraz niečo vyzbierať a potom to strelíš, buchneš, ale snažíš sa si to uchovať. Ako hovorím, je pravdou, že keď to potom následne predáš, taká to bola zlatá tá Rajču. Zlatá, len s takými zlatými okrajmi, s takýmito zlatými okrajmi. To bola tá Rajču nálepka. A dokonca viem ešte o takých, ale neviem už presne, aká to bola séria, že si tam mal aj zlatú nálepku, no nie zlatú, striebornú nálepku Charizarda. A tá tiež, keď sa dala ohodnotiť, tak akože neskutočné peniaze za ňu potom pýtal dotyčný pán cez eBay. Vždycky na eBay to vidíš. Nemôžeš potom porovnávať ceny slovenské, keď to chceš niekomu predávať s eBayovými cenami. Však samozrejme dotyčný si to vie potom, keď tak zase kúpi na eBay. A nemusí to tým pádom od teba kupovať aj. Takže asi tak. No. No ale som zvedavý, či sa nám to podarilo celé vyzbierať, alebo nie. Ako hovorím, dá sa to celé vyzbierať, ale dosť veľa to stojí. Čo si rovno viacej boxov naobjednávala, keď cez 100. Golbata, to máme dopredu, Miao pôjde dopredu, vajca sme tu nemali. Volské oka, toto som vždycky volal ako volské oko. Podľa toho som si to vždycky potom zapamätal. Priznám sa, že sme to brali ako volské oko.
Ježišmária, tak to bude rozbaľovanie, hej. Môžeme dať potom battle. Nechám ten jeden box a môžeme si dať battle, keď ti to príde. Kto rozbalí lepšie. Ale neviem potom na základe čoho to budeme posudzovať, ktoré sú lepšie. Jedine, že by si vyťahla potom ešte viacej ešov. 117 je tu. Kangaškan 115. Marovak 105, to tu neviem, či máme. 105 máme. Jasné, spolu vysielať, presne. Dáme si battle a bude pol kamera ja, pol kamera ty a uvidíme, kto bude mať lepšie. Goldín tu mám. No, vyzerá to biedne, dúfam, že to trafím. Že sme dneska hádam trafili celú 131. Tu máme Jigglypuffa, Chansey, Reinhorn, 112, 108, 110, 112. Chansey tam máme. Musíme ísť asi k týmto. Tu máme Cloystera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tuto som si dal niekde Wartortla. Mám to z fan.shop.cz alebo potom stickerpoint.net z nemeckej stránky, kde to je síce lacnejšie, momentálne to majú v akcii, ale je tam poštovné 10 eur. To znamená, že by si musel objednať viacej, aby sa ti to oplatilo. Objednávaš si, ja neviem, zoberieš si k tomu rovno už Pokémonov a ďalšie veci, ja neviem, futbal alebo hokej, alebo čo zbieraš ďalšie. A vtedy by sa ti to oplatilo. 54, 52, ešte mi tu chýba niekde Peržan. Haló, Peržan, si tu? Či nie si tu? Kaput to je hore. No, neviem, či sme to vyzbierali všetko, vidím to biedne. Tak to sa nemáš čím chváliť, počúvaj ma, takto otcovi brať, aby si kupoval Pokémonové one. Ale vieš čo, trošku ťa možno poteším, mal som spolužiaka, ktorý tiež zobral otcovi, vtedy to bolo ešte 1000 korún, nakúpil za to žuvačky a potom to začal všetkým rozhadzovať, nakúpil žuvačky, to bolo vtedy Digimon sa by zdať. A neviem, či nie ešte aj tieto Pokémon, čo to boli žuvačky, tak tiež ešte aj tie nakúpil a začal to tam rozhadzovať po šatni, takže každý si prišiel na svoje. Hej, a teraz mi povedz, ešte ich stále máš niekde? Alebo už išli do zapomenutia? Keď ich máš stále, tak to má hodnotu, keď ich už nemáš, tak to asi hodnotu nebude mať. Človek si to ani neuvedomí, že vtedy čo to bolo a teraz by na tom dokázal aj zarobiť. Len keď to človek nemá, tak potom ťažko na tom dokáže niečo zarobiť. To máme. Ja už mám vyzbieranú celú 150-ku. Mňa zaujímala len 150-ka, ja nepotrebujem
Už tie strieborné a zlaté, tie ma nejako nebavia ani nezaujímajú. Takže tie už nezbieram, no. Ja som rád, že sa nám hlavne podarila svatá trojka, ako sa hovorí. Ghastly Gengar Hunter. 91, 92, 93, 94... 80 máme Slowbrowa. 80 Slowbrow. Hypna. Tam asi nemáme 97. Tak ono, vidím, že si bol poctivý zberateľ. Asi to chcel mať za každú cenu vyzbierané a bolo jedno, či to bude nejako poškodené. No vidíš, a práve preto to robím. A ja, že som sa rozhodol to začať vysielať live, lebo väčšina, buď sa im to nechce kupovať, alebo sa im to nechce rozbalovať. A človek si takto aspoň pripomenie staré, dobré, zlaté časy. Hovorím, veď určite si toho ešte viacej otvoríme. Aj nejaké Pokémon, aj nejaké ďalšie Pokémony, aj futbal, aj hokej, dokonca aj wrestling. Neviem, či tu je niekto taký, kto pozerá aj wrestling. Minule som si tiež otvoril aj wrestlingový svet. A ako musím povedať, že tie kartičky sú tam tiež parádne. Takže akože, fú. Áno. To hovorím, že to boli ešte tie také v tých žuvačkách tiež, hej, presne. A tie, keď si zoberieme, tak tie majú tiež veľkú hodnotu, lebo tiež už sú ťažko zohnateľné a takmer sa nedá vyzbierať celý kompletný set. Takže všetko to, človek si to ani neuvedomí, čo predtým mal, keďže teraz ide všetko znovu do popredia a akože pýtajú za to neskutočné peniaze. Takže už aj ja teraz, keď mám niečo takéto, tak radšej si poviem, že to odložím, dám to na nejaké miesto, kde si to zapamätám, hej, to je dôležité si to zapamätať, kde to dávame. A akože potom za pár rokov to vytáhneš, ako keby si to našiel a niečo aj dokážeš potom zarobiť. No tak žuvačky by som už ale asi nežvejkal. To by nemuselo urobiť dobre na traviaci trakt. Vyzerá to tak, že sa nám asi nepodarilo vyzbierať celú tú našu 150. Inak tie žuvačky, keď by si ich teraz otvorila, tak si myslím, že by sa rozsypali na cimpr-campr. Aj toto bol jeden z mojich obľúbených Pokémonov. A Pidgeot mi chýba. Už viem. Áno. Človek si to uvedomuje, až potom si trieska hlavu o stenu, keď vidí, že čo. No ako sme na tom asi podobne, lebo však ja už idem mať 32 a tiež si to pamätám. Tieto veci. Pidgeot. Pidgey. Tu sme. 1, 2, 3, 4. No, takže to ešte nie je si stará trúba, to by sme boli obidvaja stará trúba. A nikdy sa človek nemôže cítiť staro.
Iba nám 22. 22 bol ten veľký vták, ktorého musíme ešte nájsť pod... Aha, tu je Fírov. Presne tak, Spírov, Fírov. Áno, hej, čiže som 90. Ročník. 34. Nidorán. Našiel som Artikuna. Takže si to pamätáš, vidíš, z celých tých Pokémonov tiež, ako sme to zbierali, ako sme to žrali všetci. A teraz ako hovorím, no, za tých pár rokov sa to tak vyšvihlo, že tie ceny tých Pokémonov idú všetkého, čo sa týkalo Pokémonov, tak to ide neskutočne hore. Akože to je až neuveriteľné, ako to ide všetko hore. To je fakt neuveriteľné. A keď to človek nemá, potom si trieska hlavou o stenu, že ja debil, prečo som si to neodložil a mohol som na tom zarobiť teraz obrovské peniaze. To sa mi už párkrát takto stalo nedávno, že človek začal rozmýšľať, že prečo to nemal som takú a takú kartu, prečo som si neodložil, lebo však samozrejme aj ja som zbieral tie začiatočné série Pokémonových kartičiek. A potom už keď som to nemal s kým meniť, vymieňať a človek dospel, tak jednoducho si myslel, že to už to ani nefunguje, človek sa už o to ani nezaujímal. A potom prišiel na to, že možno tiež som mal Charizarda za 300 eur alebo 400 eur, ak nie aj za viac. A potom na to len príde, čo urobil za chybu. Presne. Človek už bol pripravený, čakal, kedy to pustia. A už keď sa rozbehla zvučka, tak už to bolo jasné. Už sme boli ako v ohni. No, takže vidím to tak, že sa nám to nepodarilo vyzbierať. Celá tá 150, takže je jasné, že nedá sa to vyzbierať. Celá 150. Čo je veľká škoda. Keby to bolo tak, že máte to zaručené v tom boxe, že kúpiš si box, vyzbieraš si celú 150 a vybavená vec. Ale keďže sa to nedarí vyzbierať celé, tak je to potom tak vyzerá. Gluma. Odiša sme mali, či sme nemali? Ja už ani neviem. Ak sme mali Odiša, tak možno to ešte skompletujeme. Scyther, Ditto, to sme mali. Victreebel, Kabuto, to už som mal. Sheldera, to som si tam zakladal. Magneton, Lupix. No, takže ono... Je to ťažko, keby človek vedel všetko, že sa bude niekedy to k niečomu bude a niečo si za to človek kúpi, tak alebo na tom zarobí, tak toho nakúpi mraky a má vybavené. Ale keď človek nemôže predpokladať, či niečo na tom zarobí alebo nezarobí, tak potom je jasné, že to nechce. A Odiško, tu sme ťa hľadali. 43. 41. Teraz mi chýba zase Goldak. Ale Goldaka sme isto vytiahli. Isto sme Goldaka vytiahli, aby sme to dali dokopy celé.
Goldák, halo, si tu, nie si tu, alebo kde si? Sajdaka, neviem, to ešte tiež. Sidráč, jodut, rapidaška. Skúsim nechať aj rapidaš. Starius, Starmie, Kabuto, Vaporeon, Garados, to neviem, či sme tam dávali. No, myslím si, že máme všetkých, len nemôžem nájsť Pokémon a Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Bol ešte. To neviem, či si tiež sledovala. Na tom som ja tiež fičal. Ale áno, bol Pokémon, Digimon, Power Rangery, to je jasné, to tiež človek sledoval. Ale to už bolo také moc fantazíne. No. Takže neviem, kde mám Goldaka, ale určite sme vytiahli aj Goldaka. A s Goldakom by sme to mali asi kompletne. Ako tých rozprávok bolo strašne veľa v tom detstve. Človek sa mal aspoň na čo pozerať. Nie ako dnešné rozprávky niektoré, to sa človek chytá za hlavu, ako to môžu deťom vôbec pustiť. Hej, a ide ťa z toho ujebať s prepačením. Že ako to môžu deťom vôbec toto púšťať. A sám sa pýtaš potom, do čoho sme sa to dostali. Kam sme sa to dopracovali. No nič, nemáme to celé. Takže týmto by som sa s vami rozlúčil. Idem už tiež spať, lebo ráno zase robota, ako vždycky. Bohužiaľ, konečne máme piatoček, takže nemusíme toľko robiť, či ak sa to hovorí. Takže uvidíme sa pri ďalšej otváračke. Nezabudnite dať like, nezabudnite dať follow. Čaute, pekný večer a dobrú noc.